Čaute ľudia, ďalšie videa. Dneska si zahráme Fortnite a dnes je nová sezóna a ja idem odhaliť Brutal Boxcar. Som zvedavý, čo je to za lokáciu. Vole, ty vole. Čo tam štartuje vlak? Hej, ide na hlavnú stanicu, wait, bro. Bro, what? Ideme na to, takže dobre, pochodu je tu nejaký typeček. Zabi ho. Ne! Ne! Blbec! Par jeden! Padaj! Do lobby, brácho. Čo mal? Aha, dobre. What the fuck, bro? Ešte, že nejdem na to vlak, lebo sa niekde šialený vydivnúť. My tu takto v Chile krásne hrajeme. Jaj. Ach jaj. Ja sa obrátil. Ľudia, ak by ste chceli ďalšie takéto videá, ja si stíším zvuk, lebo vidieť, že ma nepočujete potom a vlastne potom hento. Aby ste ma počuli aj, dobre, Big Shield si dáme. Yes. Tu si zoberieme pár slurpikov. Pozerám, lebo to je konečná, takže... Tak no, ale ako môžu prejsť, že aj tam je. Ale zaujímavé, že tu typci nelutia, že nejdú na vlak. Zajímavé, lebo je to toľko truhlíc, jak oči. Tak veľa truhlíc, že tu sa tak vieš nalútiť niekedy. Počkaj. Čo je? Aha, niekto sa tu šiel nahodiť. Nejak kár. Trošku. Bum. Si nikto nevšimajte. Fúria sa odajte. To je lepšie, počkaj. Trošku matrasy natežíme. Tak, dobre. Poď. Yes, trošku želieska. Škoda, že tu není tá hra. Škoda, že odišiel OG Remix a že sa nikdy nevráti v živote. Taká trochu škoda, že nevráti sa Remix, lebo čo to porušia? Počkaj, niečo vyskúšam. To čo je, ono sa auto hýbe? Brácho, tak počkaj. To ma dobre naspidovalo, brácho. Bráško, neviem. Ja si dneska spravím stream. Ach, pôjde. Nehovorím, že bude, ale spravím. A budú aj súťaže už. A Discord server som si už spravil. Tak môžem vám poslať linky a kde si môžeme spolu zahrať. Cez Discord, brácho.
alebo že si ma pridáš a cez voice chat. To sú dve možnosti. Cez WhatsApp, cez mobil ja už neberem, pretože také, potom, že keď chceš byť na videu nahratý, že to také, taký zvuk je úplne na hovno, za prvé, a za druhé ja si sám myslím o tom, bum, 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 jo. Kde je kabilovník? Môjho brata riešil, lebo ten ide na turnaj. Ja som to na oficiálne. Ešte takto si otvoríme čestku. Čo je tu nič? Makro. To mám akurát. Náboje do snipy. SNG. Dobre, to sa už náli. Môžeme ísť. Ja potrebujem Big Shield, brácho. Mám nejaký Big Shield. Kde mám Cybertruck? A tu. Ak dáme win v tomto videu, tak spravím súťaž o Battle Pass. Ten, kto nemá, tak spravím súťaž o Battle Pass. Ak vyhrám. Ak prehrám, tak spravím súťaž o bundle skin. Bude sa rolovať raz mesačne alebo dvakrát mesačne kolo, kde môžeš vyhrať zaujímavé ceny, napríklad ako je nejaký bundle, neviem. Robíme nejakú spicy challenge. Môžeme spraviť, lebo webkamerka mi chýba, ale tá bude. Aha. To je nejaký, čapnem ťa. Yes. Čapnutý. Jáda. Yes! Do prírody nezasahovať autíčkom, takže... Tam je typeček. Prosím! Jo! Brácho, tak toto bol nechutný fight. Brácho. Small shieldy, bereme minička, brácho. Kde sú minička? Hej, daj mi minička. Dobrá minička, brácho. Počkaj, ak tam sú nejaké medkity, počkaj, pozriem. Počkaj, od tohto si môžeme zobrať medkity, či? A on mi dal za free big. Oný shotgun. Bereme. Brokatka lepšia ako nič. Ale big shield si berem, bráško. Sádi, thank you, brácho. S týmto si pôjdem tiež pokecať, ak mi dá... Ten nepredáva... Aha. Yes. Splnili sme niečo. Neviem čo, ale okej. Aha, to som aj sprvé. Nej, nemám aj sprvé, brácho. Je škoda, že mi nevie dať nejaké medkity, brácho. Kamo, ideme za fajtami. Nemám čas, brácho, ale dík. Som mal 15 zápok, mi to dal 66 momentálne, takže... Idem na to, šprintujeme. Neviem, mám nabitý meč do táto, či neviem. Nevadí. Dobre, ideme teda na to. Ideme, let's go, skúsime s týmto hlavu. Čo to spraví?
Wow, to si ma všimne, nemusela si mohla bojovať, bracho. Kámo, to zrychluje to SMGčko, to čo je? Bracho, to čo je? Taký big shield by sa mi hodil, bracho. Medky to akože... Kámo, ale... Hej, kde sú všetky big shieldy, bracho? Kedysi som big shieldom až. To je modré, kámo, že tie ma do shieldujú, bráško. To musím vyskúšať. Že? Čo spravíš? Díky. Ešte kúsok, ešte! Yes, dobre, výborne, môžeme ísť ďalej na výpravku. Sa vydať na boje hlavne. Chcem vyhrať, brácho, aby som mohol spraviť súťaž o Battle Pass, brácho. A musíš si ma dať do friendov a po 3 dňoch spravím ďalší stream, kde ti to dám, hej. Alebo keby som náhodou zabudol, tak mi napíš pod nejaké video. Hej, Maxplay, zabudol si mi giftnúť môj Battle Pass, čo som vyhral z minulej súťaže, hej. Dobre, ak mi pôjde dneska streamovať, tak urobíme nejakú 2-hodinovku. Nejakú spravíme 2-hodinovku. To serem, brácho. Mikrofón mi padá! Drž! Mesko! Ty vole. Brácho, dobré, ale musím spraviť takto. Ne! Mesko. Fucking mesko. Fucking mesko! Carbomba, brácho, 3000. Kámo, kde? Ideme na ostrov? Mesko! Bum. Ne! Ako toto sa robí vždycky. Mesko! Počkaj, aha. Ideme trollu robiť, oh my god. Oh shit, there we go. Kamo, poď, nejaké dobré. Mesko! Dobre, sorry. Bum! 110, crack. Bum! Kámo, ne, ja sa netrafím nikdy. Že to je tá šitná shotguna. Kámo, daj mi pokoj. Reload. A to čo je, brácho? Kde som mal zohnať asi sily? Wow. Mesko, fucking mesko. Aha, boss. Bracho, ne, to je na mytický meč, bracho. No tak to musím vyhrať. Ja buzeranti musím ísť preč. On ma trafi tým mečom, bracho, on ma trafi. Yes! A mám ho. Typom Blade. Firebrand. Weapony sa mi hentia rýchlejšie.
Kamo 10 typkov, 10 ľudí. To je super. Áno, ne? A mohli eliminovať actually. Dobre, musí ísť. Doletí, brácho, to doletí. Brácho. Mesko. Brácho, bližšie idem k mikrofónu, lebo ma nie je počuť. To nie je normálne. Hlavne, že na rozhlase v škole je ich počul, lebo sú neandertálci úplne. Brácho, to kašlem. Brácho, musíme vyhrať, ja chcem rozdať nejaký Battle Pass. Ne! Brácho, aha. Čo bolo to za laser? Yes. Nice. A medkity, máme 100 na 100 konečne. Som ja zafajtoval, tak fajtujú všetci. Ty vole. Ja som v nebi. Yes. Nice, dobre. Musíme ho dať, brácho. Yes, dostal. A budeme mať win s korunkou, možno ak vyhráme. Rýchlo si bereme korunku. Rýchlo preč. Rýchlo. Ich tam zomre, je mi to jedno. Prosím, nech dáme s korunkou. Prosím. Brácho, rýchlo. Máte vy nejaké matro, lebo to sa bude hodiť mega matro. Yes, ja som vedel, že vlastne na stormu. Yes, brácho, reloaduj, brácho, reloaduj. Yes. Kam, oni sa bijú. Som mohol vyhrať, actually. Mohol by som. Toto je druhý pokus o výhru, brácho. To už není normálne, brácho. Dobre, niekto sa vystával hore asi. A ja idem odtiaľ snajpiť, brácho, asi. No ne snajpiť, ale shotgunovať, brácho. Ak to vyhrám, tak dám súťaž o Battle Pass, brácho. Brácho, kde je? A, tam je. Tam je, brácho. A ho tlačí zóna chudáka. Tak sa budem musieť vrátiť. Ešte čas, brácho. Si dávam medkity, brácho. Ja sa sedím, že on to dal na tesno, brácho. Ja som získal tento Typhon Blade od bossa. Takže super. Tam bol posledný fight, brácho. Mohol by som actually vyhrať. Mohol by som, brácho. Mohol by som dať win s korunkou, bráško. Ja urobím troll. Yes. Berem si korunku. Ne. Ak to nedám, brácho, tak som L. Brácho, nechcem prehľať, nechcem niekomu dávať 2000 nastavý bundle, brácho. Ja chcem dať niekomu Battle Pass, kde je viac skinov, ako si kupovať bundle.
kupovať. Bracho, prosím, že to nedá. Prosím. Ja tu na teba čakám, týpečku, pokiaľ si so mnou nedáš odvetu. Týpečku. Aha, zipline. On ide na druhú stranu, kam. Bracho, yes. Spamer nejaký, ale okej, poďme. Crack. Pod nich niekomu nemusím dávať battle pass, bracho. Či môžem? Vlastne. Ne. Poď! Jo! Vyň s korunkou, bracho! Takže dávame si súťaž o Battle Pass. Aby ste vedeli, hej. Dávame si súťaž o Battle Pass, dobre? Na streame rozdám nejaký Battle Pass, dobre? Dúfam, že sa vám video páčilo, nezabal like, odber a ja sa vidím asi zajtra, možno sa vidíme, neviem kedy. Čau! A ideme si zaspievať všeobľúbenú hudbu. Mesko! Mesko! Fucking mesko! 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 Mesko!